Dnes porovnáme postoje dvoch politikov, ktorí stoja na opačných stranách slovenskej scény, Andreja Danka zo Slovenskej národnej strany a Viliama Karasa z KDH. Diskusia sa točí okolo troch veľkých tém: zahraničná politika a obrana, správa štátu a verejné financie a napokon kultúrno-etické otázky. Pri každej z nich si povieme, kde je medzi nimi zhoda a kde zásadný spor. Začnime zahraničnou politikou a sankciami voči Rusku. Andrej Danko považuje parlamentné uznesenie, aby Slovensko nehlasovalo za ďalšie sankcie, za úspech SNS a argumentuje ekonomicky. Sankcie podľa neho poškodzujú našu ekonomiku a vláda tak len chráni záujmy Slovenska. Viliam Karas to vidí opačne. Hovorí o zásadnej zmene zahranično-politického kurzu, ktorá narúša jednotu Európskej únie a robí zo Slovenska nespoľahlivého partnera. Pri rozhodnutí prezidenta nevyhlásiť referendum Danko kritizuje postup ako obchádzanie štandardného ústavného procesu a tvrdí, že vec mala ísť na ústavný súd. Karas uznáva, že prezident na to mal kompetenciu, no dodáva, že otázky referenda neboli právne čisté. Tu teda prevláda spor. Danko zdôrazňuje ekonomický pragmatizmus a suverenitu, Karas záväzky voči EÚ a právnu čistotu. Pokračujme obranou a rozpočtom. Pri výdavkoch na obranu Danko hovorí jasne, ďalšie navýšenie považuje za totálne šialenstvo. Tvrdí, že súčasné výdavky sú strop a namiesto spoliehania sa na NATO by Slovensko malo posilniť európsku obrannú kooperáciu. Karas samotnú potrebu posilniť obranu neodmieta, no kritizuje spôsob, akým sa téma objavila, bez domácej odbornej diskusie a bez plánu, odkiaľ vziať miliardy navyše. Zhoda je v kritike komunikácie a v potrebe transparentnosti. Spor je v miere a tempe navyšovania a v rámcoch, o ktoré sa máme opierať. Dostávame sa k správe štátu a verejným financiám. Pri konsolidácii obaja pomenúvajú problém systémovo, štát koná nesystematicky. Danko opisuje zrušenie transakčnej dane ako politické víťazstvo vyjednané výmenou, čo odhaľuje logiku ad hoc dohôd. Karas hovorí, že daň bola omyl od začiatku a výmena za zrušenie dňa pracovného pokoja len vytvorila nové jablko sváru. Tu prekvapivo nachádzame prienik, obaja kritizujú chaos vo verejných financiách a neschopnosť štátu čeliť vplyvu finančných skupín, obzvlášť v zdravotníctve. Zhoda, štát je slabý voči oligarchii. Spor, prístup k riešeniu, politické dohody versus systematické a dlhodobé opatrenia. Pri právnom štáte obaja uznávajú, že problém je hlboký a systémový. Danko hovorí, nemáme systém a volá po legislatívnych zmenách, napríklad pevných lehotách v trestnom poriadku, pričom časť viny presúva na predchádzajúce vlády. Karas ako bývalý minister spravodlivosti zdôrazňuje aktuálne manažérske zlyhania a rozprášenú políciu pod súčasným vedením. Zaujímavé je, že Danko pritom trvá na profesionalite pri obsadzovaní kľúčových postov, vrátane generálneho prokurátora či guvernéra NBS. Zhoda, diagnóza je spoločná. Spor, kto nesie zodpovednosť a aké nástroje zvoliť. V kultúrno-etických témach sú obaja v konzervatívnom tábore, no s iným dôrazom. Danko používa tvrdšiu rétoriku, jasne odmieta adopcie detí homosexuálnymi pármi, ale je otvorený praktickým riešeniam, napríklad pri dedení. Karas volí umiernený, procedurálny prístup a chce povýšiť status quo do ústavy bez toho, aby komukoľvek uberal práva, ide mu o právnu istotu a predvídateľnosť. Zhoda, ochrana tradičného rámca. Spor, tón a forma ústavných zmien. Na záver krátka syntéza. Zhoda, kritika nesystémového riadenia štátu, slabosť voči oligarchii, spoločná diagnóza problémov právneho štátu a kritika spôsobu, akým bola komunikovaná téma obranných výdavkov. Spor, protiruské sankcie a geopolitická orientácia, rozsah a tempo navyšovania obrany, aj širší rámec zahraničnej politiky vrátane postoja k Ukrajine. Pre poslucháča to znamená, v diagnóze problémov sa Danko aj Karas zbiehajú, v terapii, teda v riešeniach a prioritách, sa rozchádzajú.